Slovenskou politickou scénou otriasa ďalší ostrý spor. Témou je tentoraz bezpečnosť a medzinárodné právo. Eduard Chmelár sa ostro pustil do ex-ministra obrany Jaroslava Naďa pre jeho úvahy o vyslaní našich vojakov na Ukrajinu. Sú misie na Cypre či v Kosove porovnateľné s prítomnosťou vojsk na ukrajinskom území? Chmelár hovorí o nebezpečnej eskalácii a neznalosti zákonov, zatiaľ čo opozícia volá po solidarite. Pozrime sa na argumenty oboch strán. Vítajte v politickom priestore. Politický analytik a poradca premiéra Eduard Chmelár vo svojom najnovšom vyjadrení ostro reagoval na predsedu strany Demokrati a ex-ministra obrany Jaroslava Naďa. Predmetom sporu sú Naďové vyjadrenia v rozhovore pre Hospodárske noviny, kde vyjadril nepochopenie nad odmietavým postojom slovenskej vlády k vyslaniu vojakov na Ukrajinu. Naď v tejto súvislosti argumentoval existujúcimi misiami v Kosove či na Cypre. Chmelár však vo svojej kritike upozorňuje na zásadné právne rozdiely. Podľa jeho slov ex-minister obrany nerozumie rezortu, ktorému šéfoval a pripomína, že misie na Cypre alebo pôsobenie v Kosove sú postavené na jasnom mandáte Bezpečnostnej rady OSN. Analytik zdôrazňuje, že mierové misie si vyžadujú dve kľúčové podmienky: mandát OSN a súhlas oboch znepriateľných strán. V prípade uvažovanej koalície ochotných na Ukrajine však Chmelár konštatuje, že ani jedna z týchto podmienok nie je splnená. Rusko prítomnosť cudzích vojsk striktne odmieta, čo by podľa Chmelára znamenalo, že by nešlo o mierovú misiu, ale o priame porušenie medzinárodného práva a nebezpečnú eskaláciu konfliktu. V statuse nešetrí ani osobnými útokmi. Naďa označuje pejoratívnymi prívlastkami ako Duče Jaroslav či Malý Benito a obviňuje ho z paranoidného blúznenia o inštrukciách z Moskvy. Chmelár kladie rečnícku otázku, či ide zo strany lídra demokratov o neznalosť, demagógiu alebo cynizmus, pričom ho označuje za sluhu impéria a zbrojárskeho lobistu. Podľa Chmelára je odmietnutie takejto provokácie prejavom zdravého rozumu a štátnickej zodpovednosti, pričom Jaroslava Naďa obviňuje z ignorovania ústavy Slovenskej republiky aj medzinárodných dohôd. Pre viac politických videí nezabudnite dať odber. Toto bol politický priestor.